Šetríte? Ak áno, akým spôsobom šetríte? Akým spôsobom? Tak v podstate buď v banke, alebo sám doma. Máte nejakú rezervu finančnú pre prípad, že by sa niečo stalo, povedzme, prídete o prácu, alebo môže sa stať hocičo a vedeli by ste z toho potom vyžiť? Máte nejakú rezervu? No určite. Ale dá sa povedať, že ťažko povedať teda, že ako vyžiť. To záleží od toho, že človek koľko bude nezamestnaný. Práve preto asi slúži tá rezerva, ktorú si človek odkladá na prípad, že príde o prácu, že potom niečo takéto. Určite, určite. Šetríte doma? Ak áno, akým spôsobom šetríte? Šetríme na elektrike, šetríme, no ale tak, aby sa dalo aj variť, aby sa dalo sociálne veci robiť a tak. Veľa rodín si možno robí takú rezervu, že ak by sa niečo stalo, ak by niekto prišiel o zamestnanie, aby mali peniažky, aby vedeli z toho ďalej žiť. Máte aj vy takúto nejakú rezervu pripravenú v prípade núdze? No viete, ja žijem ešte s rodičmi, takže zabezpečujú to oni a vybavia to oni, takže ja sa týmto trápiť ešte nechcem. Šetríš si doma, odkladáš si peniažky, ak áno, akým spôsobom? Nešetrím. No. A vreckové nejaké dostávaš? A nešetríš si? Nemáš peniažky vôbec? Nie. Kupujete všetko, mamina? Šetríte? Ak áno, akým spôsobom sa snažíte šetriť? Tak ako sa dá, no. Na čom sa dá, tak snažím sa ušetriť, no. A ak myslíte do zásoby, alebo tak? Akože... Aj do zásoby. Máte nejakú rezervu, že napríklad keď sa niečo stane, že aby tie peniaze boli, a nemusia to byť len peniaze, šetriť sa dá aj na energiách alebo na hocičom inom? Hej, aj na energiách, na vode a tak šetríme na elektrike a mám aj akože sporiaci účet. Vlastne to je pre mladých nejaký taký účet, tak tam tiež peniaze. No. Šetríte doma? Áno, akým spôsobom šetríte? No tak snažíme sa, máme aj nejaké také sporiace pre deti. No a tak všetko s rozumom. Ako mladá rodina, máte aj nejakú takú finančnú rezervu v prípade, že by sa stalo niečo neočakávateľné, aby ste potom z toho vedeli nejak žiť? Áno, áno, máme. A je dôležité šetriť možno nielen peniaze, ale aj energie aj iným spôsobom? Určite áno, určite. Uh-huh. Aj teraz na tom pracujeme, chceme si tie solárne panely zriadiť, čiže aj takýmto spôsobom špekulujeme sa, ako sa dá. Šetríte doma? Ak áno, akým spôsobom šetríte? Alebo či máte... Nemáme z čoho z tých biedných dôchodkov. Keď poplatíme nájom, inkaso a sem tam sa vám volá, čo pridá ešte, tak ledva, aby ste prežili mesiac. A práve pre takúto situáciu máte doma nejakú rezervu, aspoň nejakú odloženú, že keby niečo, tak viem sa zabezpečiť? No, len to musím povedať, aby mi to prišli zobrať. Nemusíme vedieť ani kde, len že akým spôsobom teda, či niečo také. Už nejakých 100 eur človek musí mať, keď bola čo sa za... No ja tento mesiac nemám vôbec nič. Ale šetriť sa dá aj vodou, aj elektrinou, aj teda potravinami. Aj šetrite aj takýmto spôsobom? Čak samozrejme, to už vieme, aby teda v tom najmä nebolo toho viacej, ako si predplatíme. Len sa to nevráti, to, čo šetríme. Dali merače aj na radiátory, na všetko a to vlastne sa nám nič nevrátilo. Šetríte si doma? Máte nejakú rezervu? Ak áno, ako šetríte a na čom hlavne? Ja som penzista, tak šetríme hlavne na strave. Čo to znamená, akým spôsobom? Boh vie, kde len po okolí a tak. Človek dnes musí myslieť aj na horšie časy, keby sa niečo stalo. Máte nejakú rezervu? Máme rezervu. Akým spôsobom šetríte? Cez nejaké poisťovne alebo dôchodkové sporenie? Dáme si z dôchodku. Aha, jasné. Šetríte si doma? Ak áno, ako šetríte? Peniaze. Aj peniaze, alebo je to úplne všeobecné? Šetríte doma? Šetrím a dobre šetrím. Ako? Ako veľmi dobre. Pestujem, chodím. Chovám sliepky, zajace, záhradu, zaváram všetko. Tak ten dôchodok úplne stačí, pokiaľ sa činíte. Nesmie sa človek podávať. Veď vy mladé máte oveľa ťažší život. Čo vy to, tie školy stojá všetko, to je niečo strašné. Možno starí ľudia sú starí, nedobre usiadajú si druhým. Takže máte nejakú rezervu v zálohe, keby sa niečo stalo, takže viete sa zabezpečiť? Ja mám. Nemôžem zradiť, lebo ma zabijú. Dávam to dcere. To je dcera. Takže viete, ja mám. Vždy.